Nikdy som nechcel v týchto videách menovať nejakú firmu, ktorá predáva veci pre akvaristov, ale bohužiaľ dnes mi došla zásielka a ostal som opäť natoľko vytočený, že to pravidlo poruším. Niečo pred vyše 2 týždňami som si objednal takmer 2 identické svietidlá. Každé svietidlo som si objednal u iného obchodníka. Obe svietidlá som si objednal v ten istý deň a v ten istý deň mi boli aj doručené. Je mojou chybou, že už vtedy som si nenafotil alebo nenatočil tie 2 zásielky. Svietidlo, ktoré som si objednal z akvazáhrady, tak to bolo fakt super špičkovo zavalené. Bolo to v 2 obaloch, medzi tými obalmi bola ešte bublinka, celá tá škatula bola zavalená ešte v čiernej folii a to hlavné bolo, že škatula bola označená pozor krehký náklad alebo krehký tovar. Tá druhá, ktorá mi prišla od Invitalu, mi prišla asi v takomto istom stave ako táto. Celá pomačkaná, vo vnútri je svietidlo takisto a bez označenia, že je v tom niečo krehké. Hrká to. Ďalšou vecou, ktorá ma zarazila pri objednávaní tých 2 svietidiel, takmer totožných od toho istého výrobcu, bola tá, že to svietidlo, ktoré som si objednal z akvazáhrady, tak ten pôvodný obal od výrobcu bol zalepený ich nálepkami a vo vnútri bol stmievač, čo pri Invitale nebol. Tá originál škatula bola prelepená tou Invital páskou. Ja viem, že ten stmievač nie je nejaká horibilná čiastka a stojí to nejakých 3,50 alebo 4 eurá, ale niekto v Invitale by sa mal zamyslieť. No a teraz si poďme to svietidlo, ktoré nebolo veľmi lacné, je od Twinstaru, rozbaliť. A dúfam, že funguje. Takže vidíte, že škatula je dosť zdeformovaná. Poďme ju otvoriť. Zásielky nikdy neotvárajte tými orezávacími nožmi, aby ste nepoškodili niečo, čo je vo vnútri. Proste to nožnicami. Nič, absolútne žiadna výplň. To svetlo tu je nejak zaštrajcované, ale lieta v tej škatuli. Je super lepené. Ani jedna, ani druhá strana. Nič, prázdne, nie je tam ani manuál, nič, absolútne. Poďme sa pozrieť, čo je tu. Takisto neprelepené, ani jedna, ani druhá strana. Adaptér. Chytky na sklo. Nepoškodené. Štíty tie droty na nastavovanie, sa dávajú z boku. Poďme vyskúšať, či to svetlo vôbec svieti. Chvála Bohu, svieti.
Zdá sa, že fungujú všetky ledky. Áno, všetky. Chvála Bohu, svieti. Ďalšia vec, ktorá mňa osobne dosť zarazila, je, že na Slovensku, a tak isto si myslím, že aj v Čechách, má obchodník vám k danému zariadeniu, ktoré si kúpite, hociaký ten tovar, dodať návod vašej reči, v vašom jazyku. Mne invitalshop.sk v maili poslal návod a hneď vám ukážem, čo sa vám po kliknutí na návod k tovaru zobrazí. Takže to bude dobre vidieť. Takže návod k tovaru. Klikneme. Tam tadadá. Prekvapenie. A to nie je všetko. Bohužiaľ. Tým, že som toto svietidlo kupoval u slovenského obchodníka, tak sú tu dve veci, ktoré mňa osobne ako elektrikára dosť zarazili. Tá prvá, na škatuli nikde nenájdete označenie tu. To je tá homologizácia. Nad tým by sa dali prižmúriť oči, fajn. Kupujete si aj osvetlenia z Číny alebo z Polska, to je jedno a tú tam nemajú. Ale to, čo mi na tomto svietidle najviac chýba, je to, že pri tomto popise svietidla nie je označené krytie. To je to IP. To je dosť podstatná vec, hlavne v akvaristike, kde to svietidlo máte spolu s vodou. Nie je tu označené, či to svietidlo je vodotesné alebo vodeodolné. To je obrovská chyba. Dokonca, keď si objednám svietidla z Číny, tak to IPčko, to krytie, tam je napísané. Zhrnutie. Ja osobne nechcem byť kritikom internetových akvaristických obchodov, ale v Invitale by sa mal niekto nad niečím zamyslieť. Pretože ja ako zákazník za svoje peniaze čakávam aj isté služby. A tu platí staré baťovské heslo. Náš zákazník, náš pán,